Richard Sulík navrhuje kvôli šetreniu zrušiť úrady práce. Citujem. Nemyslím, že musíme zamestnávať 2000 ľudí, ktorí prácu sprostredkujú. To zvládne každý sám, kto prácu chce. Koniec citátu. Minister práce Milan Krajniak reagoval, že lepším krokom bude zrušenie ministerstva hospodárstva, ktoré by mohlo byť rozporcované medzi iné rezorty. Energetiku by napríklad prevzalo ministerstvo financií a výstavu Expo v Dubaji ministerstvo dopravy. Krajniakov stranický predseda Boris Kolár sa medzi tým rozhodol, že sa odchodom z koalície nebude vyhrážať raz, ale pre istotu dvakrát v týždeň. Pekné predsavzatie, nie? Ale... Náhodou takto je to, že to, čo si prajú jeden druhému, že zruš ty ministerstvo hospodárstva a ty zruš tamto, nech sa im to splní. Obidvom ja im veľmi držím palce. A čo sa týka Borisa Kolára, ktorý už dvakrát týždenne odchádza z vlády, čiže stáva sa to stabilným prvkom vládnutia. Ja ale úprimne mu držím palce, aby každý týždeň odchádzal z vlády, aby mu to vydržalo ešte 2,5 roka. A to je celé. Úprimne. Ale ja si myslím, že keď sa vyhráža, že odíde z koalície ten koaličný partner, aj častejšie, že vôbec by sme sa toho nemali nalakať, to nám vôbec nehrozí. Veď my máme už tú skúsenosť, že Rusi sa nám vyhrážali, že odídu po 68. a 20 rokov tu zostali. Tak prečo by sa teraz mali mať strach? Taká tradícia myslí, že je u nás. No. Ale možno by sme mohli zrušiť aj ministerstvo financií a tie vlastne tie dramatické tlačovky pána ministra by mohli prejsť pod ministerstvo kultúry. Akože tá dramatickosť. Aha, to by tiež hlavne, nebol. My tu riešime ministerstvo, ale pozor, nám tu chcú rušiť úrady práce. A to ja by som veľmi, veľmi nerád toto, na toto pristúpil, lebo pamätám si... Chodievam. Ale pamätám si na časy, keď sa to chcelo tak zdigitalizovať. Neviem, či si to zachytili. A tu v Bratislave bolo to veľmi nepríjemné, hlavne voči menšinám, lebo vy ste tam zrazu prišli a už za okienkom nebola ľudská živá bytosť, len taký automat tam bol. A vy ste prišli a on s vami sa takto rozprával, že dobrý deň, a vy, že dobrý deň, pijete. Tak nie, nepijem. Fajčíte. Tak občas si zapalím. Dovidenia. Takto sa, a počúvajte, ale... To bolo fakt. To bolo a potom sa stávalo, že ste prišli tak ako my, tam a že dobrý deň a že to skazí ten zvuk a on dovidenia. Bez ďalších otázok. Takže ja si myslím, že nie úrady práce treba a hlavne zoberte si, koľko tam bolo 2000 ľudí zamestnávajú len úrady práce. To keď zrušia úrady práce, tak príde ďalších 2000. Tak majú 2000 nezamestnaných, ktorí si iba prestane na druhú stranu stola. Na úrade práce. A budú spoza toho automatu. Počúvajte, ale to nie je náhodou zlý nápad. Nápad dať teda všetky tie ministerstva dokopy. Ak si pamätáte, je taká rozprávka, len teraz neviem presne, či je to Pyšná princezná alebo princezná so zlatou hviezdou na čele. V tej rozprávke bol taký starý, už dosť senilný kráľ. Myslím, že ho hral S.K. Neumann, nie som si istá. A on všetko chcel riadiť sám. A hovoril takéto, ak sa pamätáte. Ja ťam. A tak chodil, že? Si tu pamätáte tú rozprávku, že to by mohlo byť aj u nás, veď my máme takého, čo rád... Ja ťam, ktorý to už dosť dlho robí, má v tom prax a rád robí ťam, nie? A mal ten kráľ takých dvoch nepríjemných radcov, jedného hral Miloš Kopecký, to si tak pamätám, no nepríjemných radcov, to je... Vyberať by si mohol, nie? Veď všetci sú v podstate nepríjemní, len radcovia nie, hej? Pyšných princezien, čo tu máme. Ježiš, no, tam sa presne hodila aj úloha Borisa Kolára, ktorý sa z nevesty mení na takú protivnú manželku, ktorá sa neustále vyhráža odchodom, ale to šťastie manželovi nedopraví.